will you be there by my side? Standing strong as the waves roll over, and the nights are long, longing for you to come home. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Pozdravujem ťa veľmi srdečne. Prvýkrát počul rozprávať o spermii, za nich ste sami nezdržili. Keď sme rastliny preberali, vy ste mi povedali a lásku ste mi vyznávali. Do Lodného som prišiel na fúriku požiadať vás o ruku. Povedali ste mi ešte 5 minút a ja som stihol len kľúčku zdvihnúť. Hydrogenohlučná codný bol pre mňa ten vhodný. Keď som vás v písnici zbadal, hneď som od vás struhám požiadal. Celý som sa do vás zaľúbil, keď som v Tisnici poblúdil. Keď sluchaľák Infinity mám, o ruku vás preto požiadam. Nebude to zo mne na rovinu, pretože cítim valiacu sa močovinu. Keď som si po prvýkrát na dejpy zobrala silonky, vy ste mi povedali, slečna, vypadli vám 2 sponky. Nechtom som po tabuli škriabala, keď som názov témy písala. Vy ste mi povedali, slečna, zoberieme pokiaľ zoberieme, nechty máte mať v škole. Ve uršulinky som kreslila, hneď mi od vás iskra do oka skočila. Právoplatný študent gymnázia Duklianských hrdinov vo Svidníku. Právoplatný študent gymnázia Duklianských hrdinov vo Svidníku. Hoci som ešte mladý, neskúsený a nevzdelaný, no napriek tomu plný radosti do učenia, potrebných aj nepotrebných vecí, slávnostne prisahám. Že sa budem zodpovedne pripravovať na vyučovanie. Budem počúvať profesorov. Budem si ich ctiť a mať ich rád. Budem si čo najlepšie vážiť svoju školu. Chváliť. Reprezentovať ju. A nikdy na ňu nepoviem nič zlé. Budem písať ťaháky a pomáhať pri písomkách, aj keď som sa nič neučil. Dám ochotne opísať domácu úlohu svojim spolužiakom a nepriznám pred profesorom, že bola domáca úloha, pokiaľ ju niekto nebude mať. A teraz prenáš na spolužiakov. Vám väčším budem písať úlohy a budem vám vybavovať ospravedlnenky. Spolužiakov starších aj na net budem púšťať. Na schodok sa zdraviť nezabudnem. Desiaty vám dám
hladní budete, podržím vám dvere, kým cez ne prejdete. Budem po vás upratovať triedu, napíšem pre vás slohovú prácu celú. Cukríky prinesiem vám každé ráno. Na všetko neodmietnem povedať áno. Splním vám všetko, čo uvidím vám na očiach. O vás len platonicky snívať budem cez deň. Aj po nociach. Tretiakom vždy pozdravíme kdekoľvek a kedykoľvek ich stretneme. A pritom na svoju triednu a svojich profesorov nikdy nezabudneme.